ako asociácia sme veľmi radi, že môžeme byť partnerom mesta Nitra, ako Európskeho mesta športu, pretože šport a vôbec pohybová aktivita a správny pitný režim idú ruka v ruke. A nie len bežní ľudia naozaj zabúdajú piť a zabúdajú na to, aké je dôležité pravidelne piť. A hlavne pri športe strácame množstvo minerálov a je neskutočne dôležité, aby sme ich aj doplňali. Takže sme poskytli pitný režim na celý rok pre mesto a sme šťastní, že decka, ktoré nielen športujú v kluboch, ale aj bežná verejnosť v Nitre, ktorá sa zapája do pohybových aktivít, má tú možnosť a nevysmedne počas týchto dní. No ak sa človek rozhodne, že ide športovať len z toho titulu, že chce začať športovať, tak nemusí nejakým spôsobom meniť jedálniček. Určite by si mal zvoliť šport, ktorý ho baví, lebo pokiaľ bude naozaj robiť iba niečo, čo ho nebaví, je to krátkodobá cesta a tento šport by mal doplniť ľahkým fitness tréningom, ale nie fitness s predstavou nejakého kulturistického tréningu, ale fitness, aby naozaj zaťažoval tie svalové partie a tie kĺby a tie úpony tak, aby sa prispôsobil na ten šport, ktorý ho baví.